konečne nejaký úsek, kde nefúka tak strašne moc, jak fúkalo tam hore. Ale začína byť aj teplo už. No v tomto slnečnom lúči. Pohode. Uvidíme. Ježiš, bobor. Víš, čo to bolo? Rakúska mrňavina. A jak tam kúka? Je. Neviem, či to bude vidieť na tej kamere. Nezrušme tam zalezeš, tam zostane si. Neboj nič, idem preč.